Akurát tam, kde si, tam je taký nepríjemný kameň, akurát na pedál. Nebolo tam miesto, že by som si to nadbehol ako s kamionom. Musel som si v správny okamih zahodiť zadné koleso. Ak by som ho odhodil viac, položil by som ho do prázdna a nemusím ti hovoriť, čo by sa stalo. Ak zase málo, tak... Zase som chytil tam ten pedál. Dávaj tam pozor, pre Boha. Tak nejak som chcel urobiť začiatok videa, ale na to mi Noro hneď povedal, že tie rečičky s pedálom, ako si mám dávať pozor, sú poriadne trápne, že ak to dám preč, tak to naberie oveľa väčšiu vážnosť. Ak si predstavíš, že sa odtiaľ dá zísť na bicykli, tak je to miesto s úžasnou atmosférou. A nepočul som ešte o nikom, kto by sa o to predo mňou pokúšal, takže to bola pre mňa predovšetkým výzva. A ďalšia vec, vždy keď idem jazdiť, vyhľadávam miesta, kde nejazdí úplne každý, kto má bicykel. Mám rád miesta, ktoré sú technicky náročné a to je pre mňa to najdôležitejšie pri jazdení, ktoré uprednostňujem. Ak jazdím z kopca, kde sú úseky, ktoré prejdem bez toho, že by som sa musel nejako viac snažiť, tak ma to jednoducho nebaví. To nie je nič pre mňa. Ja potrebujem cítiť, že terén vytrapí mňa aj bicykel. Kúrnik! Ak nejaký úsek neprejdem hneď na prvýkrát, vtedy viem, že som na správnom mieste. Keď musím zo seba vydať úplné maximum a skúšať to aj niekoľkokrát, až kým úspejem. To je to, čo ma na tom baví. A potom pocit, ktorý vtedy nastane, je na tom celom to najlepšie. Dobre, teraz to bolo super. Dobre, vypni, zle mi je. Len tak sa ako jazdec môžem zlepšovať a posúvať niekde ďalej. Nebolo by to lepšie odhentiaľ niekde, aby to bolo tak lepšie vidno zbližšia, ten switch, ako robíš? Nie, tam nemáš kde sa môcť postaviť. Nešpekuluj. Dobre. Strtkáš sa, to nemá význam. Toto miesto spadá trochu do inej kategórie. Boli tam dva úseky, ktoré vzbudzovali rešpekt, ale neboli tam vyslovene miesta, ktoré boli ťažké na jazdenie. Ten nájazd som tu nemal úplne najlepší. To je strašidelné toto. Ak som niečo musel skúšať viackrát, tak to boli hlavne switchbacky. A je to len preto, že switche mám brutálne rád a chcel som, aby vo videu vyzerali dobre. Stojím, ale to nebolo dobre. Chcem, aby to bolo, vieš, tak aby som to na šupu tam otočil, aby to, vieš, nevyzeralo tak šuflikansky. Prvý switch, ktorý sme točili, sa mi podaril v podstate hneď. Ale doma som potom zistil, že ten záber má úplne rozasený fokus, tak poďme, museli sme tam prísť znova a akurát vtedy išli dole po ceste nejakí známi. Ostali tam stáť a pozerali sa, že čo tam vlastne robím. Kto by nechcel vidieť typka, ako sa kutúra dole zo skaly, že? No a keď sa pozerá niekto na teba, tak sústreď sa potom. Teraz to vyjde. Natáčal som sa tu. Chápeš, veď to není možné. Za tým switchom som sa rozbiehal v podstate z nulovej rýchlosti, tak rovnováha tam bola veľmi dôležitá. A hneď potom nasledoval jeden z tých kritických úsekov. Nebolo to nejak ťažké, ale aj keď to bolo pomerne strmé, tak na tej skale bol perfektný grip. Za ním potom nasledoval rovný úsek, ale bol v odklonenom traverze. Bolo tam miesto len tak na šírku kolesa a trčali tam skály, o ktoré som mohol ľahko zachytiť pedál. Takže musel som sa veľmi koncentrovať na jazdu, aby som ten pedál nezachytil. No a ten druhý kritický úsek. To bola kľúčová časť celého zjazdu.
Vždy, keď som to prešiel, tak som vedel, že najhoršie už mám za sebou. Keď som stade išiel hore s bajkom na pleci a pozeral sa na to, kade vlastne idem. Ale zo skúsenosti viem, že na takéto veci sa nemôžem pozerať ako človek, ktorý tam stojí na nohách. Musím sa na to pozerať ako jazdec z kokpitu bicykla. A vtedy, keď držím rajdy, stojím v pedáloch a som na 100% sústredený, čo idem urobiť, je to oveľa jednoduchšie. Pocit z dobre urobeného switchu mám len vtedy, keď ho švihnem na šupu. Potom sa ale ľahko môže stať, že taký premotivovaný ho prehodím viac ako bolo treba. Trošku si naprášil. Tam to už nebolo také temné, že by sme sa teraz tomu nemohli zasmiať. Musím si vyprašiť bordel stopánok. Záverečný zošup. Fú, to je smrť. Inak som rozmýšľal, že možno aj stade to pustiť rovno dolu. Keby bolo trošku vyčistené, že máš kam ísť, tak to pustíš. A ešte by si mal ísť na tú skalu a skočiť. Tak si priskočí. Zo začiatku sa mi to vôbec nezdalo ako dobrý nápad, ale potom som si hovoril, že celý čas tam pôjdem pomaličky, lebo budem zápasiť s rovnováhou. Nebolo by od veci, keby som to pustil rovno dolu. Ale keď som tam potom prišiel, že to pôjdem obzrieť, tak som mal veľký rešpekt pustiť to hneď z hora, lebo som vedel, že keď sa dostanem na tú voľnú súť, tak zastanem až dolu. Tak som si to najprv skúsil pustiť niekde zo stredu, kde boli tie pevné skaly. Hlavne som potreboval vedieť, čo to urobí na tom konci, ako myslím bicykel, či to bude mať tendenciu prevrátiť ma cez rajdy, alebo jednoducho som nevedel, čo mám od toho očakávať. Ale keď som si to skúsil dvakrát do tých pevných skál, tak som zistil, že je to pohoda. A potom, keď som sa už odvážil pustiť až z hora, zistil som, že nie je nutné ísť nejak extra opatrenia a môžem to tam veselo nasypať a brzdiť až úplne na konci. Potom sme už len potrebovali natočiť niečo na koniec videa a to už bola len sama zábava. Stierače netreba. Jazda z auta. Poďme, ja potom tam pri tom akože vyjdem tak z boku a... Takže ty ideš rovno za nami? No idem za nami, nech mám tak rýchlosť, lebo odtiaľ sa tam nemám ako rozbehnúť moc. Dobre. Poďme. Ideš rýchlo, starý! Rýchlo ideš. Nestia. Ty šiel rýchlo. Som nevedel, jak to mám držať. Tak čakal som kadečo, že dnes zažijem. Tak si to som ani ja neretala teda. Toto úplne nebolo to, s tým som sa ráno zobudil, že točíme naozaj. Dobre, takto viac nie. Som ísť bez ruky, sa mi to nepodarilo. Malý make it go. Hotovko. Ďakujem vám pekne za spoluprácu.
kopček.